Stretnutie. Dobrý deň. Tak, spracoval som to. Jadrom bolo to, čo si priniesli na stretnutie, plus samozrejme nejaké zmeny a pripomienky a to, čo sme si povedali na stretnutí. Celkovo rozmery domu vychádzajú 11,8 x 14,8 metra. Vstup do rodinného domu by bol tu cez závetrie, kde sa nachádza jeden tento stĺp, čo sme si hovorili. Ocitli by sme sa v miestnosti s názvom Zádverie po vstupu, tu by bola nejaká botníková skriňa, záchod, WC, umývadlo. Celkový rodinný dom rozdelený na súkromnú časť a na spoločenskú časť. V tej súkromnej časti tu by bola spálňa, kúpeľňa, tu by bola vaňa, dve umývadlá, sprcha, sem som im dal predbežne. Tu v záchode WC, umývadlo, jedna detská izba, druhá detská izba. Tento priestor sa môže využiť na nejaké tiež podkladací priestor, nejaká šatníková skriňa sa sem môže dať. Tu technická miestnosť, kde by tu bol zdroj tepla, pračka, sušička, tu len chcem poukázať, že sa zmestia obidve, samozrejme môžu byť kľudne aj nad sebou. V tej spoločenskej časti tu je kuchyňa, jedáleň, obývacia izba, špajza. V kuchyni tu je chladnička, rúra s mikrovlnkou, dres s umývačkou riadu, elektrická várna doska. Stade to by bol východ na vonkajšiu prestrešenú terasu, kde sú dva stĺpy. Celkové rozmery terasy sú 4,8 a 3,5 metra. To som dal predbežne takto, samozrejme môže sa to zväčšiť aj zmenšiť. Zase, aby boli nejaké miery také normálne z hľadiska statiky, nevychádzali nejaké veľké preknutia a tak podobne. Tu rohové okno, čo sme si hovorili. Tým veľkostiam okien som sa snažil dať také veľkosti okien, aby sa tam zmestil na celé múrivo, aby sa nemuseli robiť nejaké odrezky veľké a podobne. Rozmery sú uvedené tak, že tu je šírka krát výška. Tu sú nejaké predbežné vizualizácie, kde možno vidieť tú celkovú kompozíciu, tvár toho domu a veľkosti okien. Ešte som zabudol, tu je komín s krbovou vložkou, ktorý sa dá presne navoliť na veľkosť, akú chcete. Keby ste mi teraz povedali presne typ krbovej vložky, tak by som to vedel nastaviť na taký rozmer, aby sa tá krbová vložka zmestila aj s tým komínom. Dobre, pozrite sa na to a dajte mi vedieť. Pekný deň.